Teraz je len otázka, že ako dokážeme rozširovať hranice Božieho kráľovstva, keď budeme unavení, vyprahnutí, frustrovaní, vyhorení, nebudeme nič stíhať, nebudeme mať chuť do života. Jednoducho, že ťažko sa nám robí takéto veľké povolanie alebo možno také poverenie, ktoré nám dal Boh, keď to, čo cítime, je, že ešte 5 minút, ešte 3 dní budem dobiehať a už proste nebudem vládať. Čo ak my nebudeme mať už tú chuť, s ktorou budeme ohlasovať to evanjelium? V Božom slove sa píše, že soľ je dobrá, ale ak stratí tú chuť, tak čím ju napravia? Ak my stratíme tú chuť, tak čím nás napravia? A preto si myslím, že keď mňa niekto, alebo vás, alebo kohokoľvek stretne ako takého zničeného kresťana, tak bude veľmi ťažké vydať svedectvo tej radostnej správe evanjelia. Hej, že to nebude úplne také jednoduché. Ako napríklad tento týždeň vyzeral u nás, ako vyzeral u mňa, ako vyzeral u teba. Keď ťa niekto stretol na ulici, v škole, v práci, prišiel k vám domov na návštevu, tak aké svedectvo sme vydávali o Bohu? Bolo to svedectvo radostné, bola to radostná nejaká zvesť alebo správa, ktorú sme šírili, alebo práve ľudia odchádzali od nás, že fíha, tak to kresťanstvo, ktoré žijú tí kresťania, tak to je také dosť pochmúrne. Hej? To neviem, či by som úplne tak chcel. A tým nechcem povedať, že mať ťažký čas, byť unavený, byť frustrovaný je zle a že jednoducho to musí ísť bez toho. Iba nás chcem pozvať k tomu, aby sme dovolili Bohu, aby zapálil ten oheň v nás, o ktorom sme sa tu teraz modlili cez chválu a ktorú aj Marek spomínal na začiatku, že ten oheň nám dáva Pán do srdca a ten oheň je z nás absolútne cítiť, kdekoľvek prídeme. A ja som sa tak dávnejšie ešte modlil po Gadzon škole, keď som ju absolvoval, že Julo sa nás tak pýtal, že keď skončíte Gadzon školu, tak čo ďalej? Po čom túžite? Čo chcete? O čom snívate? A ja som si iba tak hovoril, že Pane, že ja by som veľmi túžil potom, aby keď prídem niekde do miestnosti, do školy, triedy, do nejakej firmy, aby som nemusel povedať ani jedno jediné slovo, ale aby ľudia zo mňa cítili, že nesiem Krista. Aby sa tam hneď zmenila atmosféra na tom mieste. A túžim pracovať s mladými ľuďmi, pomáhať im objavovať talenty, viesť ich, rozvíjať a privádzať k Bohu, aby keď oni prídu na tie miesta, nemuseli nič povedať, ale zrazu tam bude prítomné Božie kráľovstvo. A do tohto nás chcem pozvať. Niekedy, keď hľadáme odpovede alebo hľadáme nejaké princípy, tak netreba vymýšľať nové koleso. Niekto ho už možno objavil, a niekto ním už možno krúti a môžeme ho iba zobrať ako takú dobrú skúsenosť. Prečo som vybral obraz kolesa, je aj to, že je takou symbolikou pre náš život. Pretože točí sa okolo jedného bodu, ktorý je veľmi dôležitý. Otázka je, okolo čoho sa náš život točí. Okolo akého bodu. Hej, čo je dôležité v tom strede toho nášho života. Zároveň druhá paralela, že ak vidíte tie výseky pekné, hej, také tie pizza trojuholníky, tak to môžu byť rôzne oblasti v našom živote, ktoré sú pre nás dôležité. Tam môže byť práca, môže byť kamoši, tam môže byť voľný čas, tam môže byť svoj rozvoj, tam môže byť, vzťah s Bohom a tak ďalej, všetky možné veci. A ak to naše koleso života je vyvážené, ak ten náš život je vyvážený, tak sa to bude pekne točiť. A ak jeden ten výsek pice bude tu, druhý tu, tretí tu, tak to bude také kostrbaté koleso, ktoré keď pôjde dopredu, tak bude robiť rachot a veľmi ťažko sa bude presúvať. A jedna vec, pri ktorej by som sa rád zastavil teraz, je taká tá základná rovnica, o ktorej ste možno už počuli a nad ktorou ste uvažovali. Je to rovnica, ktorej veľmi často veríme. Že moja hodnota je postavená a definuje ju, že výkon plus prijatie inými. Keď podám v práci všade dobrý výkon, tak ľudia ma vtedy ešte aj príjmu, dajú mi uznanie, povedia good job, Jaro, to si dobre spravil. A v tom je teraz moja identita. Vtedy si môžem povedať, že Boh ma miluje. Hej. Možno ste už počuli o tomto vzorci. Je to veľmi nesprávny vzorec, pretože potom našu identitu staviame iba na väčšom výkone, iba sa snažíme viacej zapáčiť druhým ľuďom, ale nevedie to k tomu, že by sme boli OK so svojím vnútrom, že by sme vedeli, že Boh nás miluje takých, akí sme. A preto máme také dva pohľady. Ten pohľad pred tým, ktorý som ukazoval o tom výkone, častokrát vyplýva aj z toho, že našu identitu
odvodzujeme od toho, čo robíme a čomu sa venujeme a ako veľa pracujeme. Že svoju identitu si vytvárame podľa toho, čo robím. A keď vidím, že toto robím, tak na základe toho si poviem, že to je mojou identitou, ktorú mi Boh dáva. Niekedy máme taký pocit, že čím viacej pracujeme pre Boha, dokonca na Božích veciach a tak ďalej, že tým bližšie sme k nemu, ale častokrát sa tak iba vzdialujeme, lebo si stále hovoríme, že ešte toto musím pre Boha spraviť, ešte túto jednu vec, a ak to nespravím, Boh ma nebude mať rád a nepríjme ma takého, aký som, a od toho presne potom odvodzujeme svoju identitu. A myslíme si, že keď nájdeme to, čo máme robiť, potom pochopíme identitu, až potom sa dostaneme do vzťahu s Bohom. Ale opak je pravdou, to, do čoho nás pozýva Boh, je, že najprv sme pozvaní s ním mať vzťah. Hej, vzťah by mal byť v našom kresťanskom živote na prvom mieste. Nič nie je dôležitejšie, ani naša práca, ani naša služba, ani akékoľvek aktivity. A na základe tohto vzťahu nám Boh dáva našu identitu. Keď s ním mám vzťah, keď ho poznám, keď ho počúvam, tak počujem čo? No čo mi hovorí, že kým som pre neho. Aký vzácny som. Bo sme vzácni Božím očiam a on nás miluje. Hej, utkvel nás v lone svojej matky. Krásne veci. Vo vzťahu s ním v tom čase počúvam, kým som, aká je moja identita. A tak vás chcem pozvať k takej zmene zmýšľania, že svoju identitu dostávame. Hej. Nemusíme si ju zaslúžiť, nemusíme si ju odpracovať a dobrá správa pre všetkých študentov ani kúpiť. Hej. Identita nie je drahá, nestojí veľa. Hej. Nie je ovplyvnená infláciou ani ničím podobným. Jednoducho Boh mi ju túži dať. A naše poslanie, po ktorom tak veľmi túžime, potom príde ako odpoveď na náš vzťah s Bohom. Ak sa pýtam, kde mám byť, do čoho ma Boh volá, tak keď často s ním som, tak potom to viem, lebo to objavím. Takže keď už teraz viem, že moja identita nezávisí od môjho výkonu, od toho, koľko spravím, tak viem, že sa nemusím zabiť za tou prácou, ktorá ma čaká. Že nemusím zachraňovať svet. Ja veľmi často hovorím, keď už niečo nestíham, alebo je toho veľa, že vďaka Bohu ja nie som spasiteľ. Hej. Jeden tu bol pred 2000 rokmi, zomrel na kríži a vykúpil ma. Hej, že ja už nemusím byť ďalší spasiteľ, ktorý sa bude naháňať za vecami. A tým pádom si sám sebe dovolujem potom robiť chyby. Sám sebe môžem pripustiť, že aj moje potreby sú dôležité. Že to, čo potrebujem ja, je úplne OK a Boh o tom vie. Viem potom, že nebežím šprint, že musím 100 metrov zabehnúť za úplne krátky čas, ale viem, že bežím maratón. Že bežím na dlhé trate v mojom živote, vo vzťahoch, vo všetkých veciach. A že moja hodnota nie je ani vo výkone, ani v neomylnosti, ale práve v Pánu Bohu. Amen? Amen. A toto pre mňa znamená nájsť rovnováhu vo živote. Vedieť, kto som, aká je moja identita, aj keď mám veľa práce, veľa služby, veľa výkonu. To neznamená, že také obdobie nezažívam. Pravdepodobne aj vy sa stretávate s tým, že je toho veľa. Ale práve keď je toho veľa, si viem uvedomiť a viem vychádzať z tej svojej identite, kým som.